si otcom myšlienky a ja to len poviem, dobre? Dobre, chlapisko. Je to najznámejšia ska. Ale zrazu najznámejšia. A nevedíš... Veľké žúry vedia urobiť a je to Polemik. Áno. V kompletnom zložení. Koľko je? S týmto ste sa tak dlho trápili, toto... Teraz si to pomenoval úplne presne, že to je kapela, ktorá keď príde na pódium a začnú hrať, tak to je jeden súvislý, nekončiaci žúr, lebo prosto to rozskáče, roztancuje všetkých. Vítam vás, chlapi, čaute. Ahoj. Ahojte. Čaute, čaute. Sme radi, že ste konečne tu, lebo stále len koncertujete. Aké pódium vy potrebujete, aby ste sa tam zmestili a rozkákali úplne všetci? 5 metrov na šírku a 3 metre na hĺbku. A nosnosť? Aj na hĺbku. Lebo vy skáčete, tak to je oskákanie. Áno. Počkaj, v niektorých kapelách to nefunguje, keď sú dvaja. Že si nerozumejú. Štyria, to už úplná katastrofa, vás 8. Máme také metódy, aby sme si proste okresali tie naše hádky. Keď sa pohádame, ja neviem, so šéfkom, tak stále máme ešte ďalších 6 ľudí, s ktorými sa môžem rozprávať. Zas ty si vyberáš celkom. Alebo Miky sa so mnou poháda, tak môžeme sa rozprávať s inými ľuďmi. A potom sa zase k sebe vrátime. A ide na koncert vlakom. Ale nie. A vy sa prevážate normálne autom alebo kamionmi chodíte? Dvoma takými skoro kamionmi. Ale ja Čeky skoro sme spolupracovali. Pamätáš si, pri prvom albume si sa objavil u nás v štúdiu a chlapci, vy tu máte ten fantastický hemon, začal si hrať a potom si zdúchol. Keby si tam zostal, tak by si možno aj zahral s nami. Niečo. Mal som inú robotu. Inú kapelu, no. Ale dobre ste urobili, pokazil by vám to. Je ešte ten trend, že kapely majú chuť vydávať albumy, alebo už to netreba robiť? Je to viac o pesničkách teraz, ale albumy áno, stále ešte my sme takí milovníci tradícií, že keď sa tie pesničky nazbierajú, tak album áno. A veríme, že náš bude už čoskoro. Mm-hmm. Tak... Dobre, v tvojom poradí album alebo kniha, čo ide dopredu? Muzika je prvorada určite. Lebo to o tebe je známe, ale teda možno nie všetci to vedia, že máš za sebou aj knihu. Tak niekoľko kníh už. No, tak myslím, ale teraz nedávno... Ako keď to je porovná časov, tak tá muzika je ďaleko vpredu určite. Tomu venujem veľa viac času. Kedy sa venuješ ostatným veciam? Lebo, dobre, veľa koncertujete, pravdepodobne už skúšať nemusíte, lebo ste to odohrali miliónkrát. Skúšajú z babelci. Práve, že poctivé kapely skúšajú stále. Aj, dobre, tak vy skúšate, nepamätáte si ale na teda... Ale nie, my sme sa veľmi prísni. A kalani, učíte popri tom, nie všetci, ale... Niektorí učia, niektorí sa učia, aby sme to dali na tom pódiu vždy ako páni a vlastne to vyžaduje cvičenie. To nejde same od seba. To, čo sa človek naučil pred 20 rokmi, nefunguje na celý život. To je, herci vedia si povedať, že to je proste robota na celý život. Keď sme na tých akciách hovorili, že pozri, oni jak skáču, kto vie, koľko im zaplatili. Je to tak, že... Vy sa rozkáčete prirodzene, alebo skáčeme za peniaze? Ja si myslím, že aj keď je tam 5 ľudí, aj 500, aj 10 tisíc, treba tým ľuďom dať takú šovku, ako si zaslúžia. Mne sa vlado skôr zdá, že podľa toho, ak si ty skákal na našej spoločnej akcii poslednej, tebe dobre zaplatili. Áno, mne dobre, hej, mne dobre. Mne dobre. Na behov. Na vidli. Ale boli sme dvaja. Dostal takže to nebolo bohvie čo. Ale áno, že vaše koncerty sú vždy prosto také, že ľudia sa bavia. A to je veľmi fajn. Toto je naozaj, že top kapela. Aj v rámci ich žánru. To je kapela Polemik. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte darček vám mám tu pre vás. Trička si priniesol. Áno. Také polemikácké. Chlapské. Ahoj. Toto pre nás a kapela s odkazom veľkým pre vás. Samozrejme, aj počúvajte ich hudbu. Ďakujem. Veľkým chlapcom ich z XLK, dúfam, sme trafili. Veľký, takže ďakujeme, ďakujeme. A keď pôjdem Kostkovi na koncert, tak si to oblečem, hej? Ale, jak to je? Vy menej cvičíte, tuto je hlavný. Jak to je? Cvičič. Máme aj darčeky, ďakujeme veľmi pekne, chalani. Veľký potlesk aj pre vás doma pri obrazovkách. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň. Verím, že sa vám aj dnešné inkognito páčilo. Že ste aj vy, čo to uhádli, ak náhodou nie, sledujte nás aj na budúce. Budeme tu všetko dobré.